Dobrý večer! Začína sa show Milujem Slovensko. Inde som sa pozrel. Ideme o tom diskutovať. Poď, hej, hej. Ale mňa si tak neuveriteľne namotivoval. Nové moje selva. Aj zábavné to už bolo, podľa mňa. Tu nás mal hádať Pukalovič. Čiže možno sú ľudia, ktorí to iba doteraz dopozerajú a zaspia. Tak aby si to tak pamätali, že určite vyhrala Adela. Milujem Slovensko. V premiére v piatok o 20:30 na Jednotke.